No a teraz dostal facky. Ideme ho zobudiť. Ideme. Ja ešte strihaj ho. On sa zobudí asi. Ďoďo! Ďoďo! Stávaj! Však tebe vypadávajú vlasy, pozri tu! Dík tam, však plno vlasy. Tebe vypadávajú... Silva! Jemu vypadávajú vlasy. Čo ste spravili? To nie ja. Už ja dopredu, to nie ja. To Robko. More. No len ukáž sa. Čečkos. Ale aj brada ti vypadla. No dá sú. Ty kokso. No a teraz? Čo? Ďoďo, čo sa ti stalo vlastne? Ty kde si bol, alebo čo? Teraz som... si prišiel unavený. Teraz som stál, však z Turecka som prišiel, ty bože. No a tu čo? Ty tam plno vlasy. Daj tam. Kade? Ja neviem skade. A ja som ti neostrihal. Ale, to je sila. A vám preskočilo? Do frasa. Ja to mám na detský domov. Len ti vole, zrobili zo mňa lelenca, normálne. Som ti hovoril, chod sa ohol, dať pekne ostrihať, lebo urobím s tebou ja poriadok. No, a teraz urobíš sám so sebou poriadok, vidíš? Teraz som prišiel domov, ale nech ma aj toto zničili. Ale da sole ja kerďam. Nič, A proč ušla go z mangeleča zmukljam? Imate tašaj ode kerďal dujan rore, peloro. Ja s Čečano. Nepretiro hejos. Teraz kade dujan rore, peloro ima. Sa už a hetusového. No ta čapeske mandar chozogat. Ale hlavia, že sa mi šúka. No ta veđana. Jalo bala. Jaj, ta soka me se pojme Čeče. Čanača do piči. No ale tak toto vážne čo, akože teraz jak, daj sa do hola. To ešte toto sa te kameruje. Ta digovča, če ste me kamerinkero kada pelalo. No. Oda pele ste Jaký nane. prank by bol, keby sme netočili? Hej. A čo? Čavale tu me naledih sole ja kerďam. Však sa dá do poriadku, tá čo, no. Aj tá bude pekný, No uvidíme ale aspoň ty ideš do hola. No, Čavoro. však dobre, Tak to ešte dobre, že mu pasuje do hola. ale ja sa čudujem, že jaký kľudný je, kúka, jak 5 korún. To všetci bole, teraz som stál, to čo mám byť, nie toto. Hej, so. Ofešťaj kero, on sa len trime. No a čo teraz? Nechceš ma zbiť, asi, že? Čo? Jeho spím. Hej. Ja tu žiadnu bitku nechcem vidieť, lebo aj ty vyfasuješ, aj on vyfasuje od toho. Nechaj, pozri sa. Urobili sme na teba. No počkaj, jak on zaspí. Počkaj. Mám A taký ricošky spray fajný, vieš. ale uvidíš, ja mám takú tabletočku fajnú, čo ja mu dám a nebudem vedieť kedy do vody alebo do malinovky a uvidíš, jak bude čučať. No ale čo, čiste sole ja kerďam. Joj, však sranda musí byť to čo. Aspoň bude oholený, ostrihaný konečne. Akože on sa dáva strihať, bo on svoj toto.
ale zničili ste ma, no. Ja neviem, aj to je zbytočne byť agresívny, vulgárny. Ja za toto viete, čo s vami spravím. Tá so mnou nič nespravíš. A s tebou neviem, lebo ty sa strihaš. Nie. Ty sa strihaš furt do hola, ale končíte. Končíte. Berte to jak vyhrážku. Aj mama končí. Toto prečo ja? Tak, More! sranda Prečo musí ja? byť. No len povedz prečo ja. No a Lebo chcela si, že by mi spravili agro na hlavu. Tá hej, ja už na tvojom mieste robím mu tu dve vajíčka, Pucku. pipika. Pucku. Jaj, táto ja krasavec robí môj syn. Krasavec. Dobre bude, neboj sa, ostrihaš sa a bude dobre, tak čo teraz? Musím ísť teraz toto. Sa sprchovať, ostrihať. Nič. Idem povedať, nech mi dajú veci a... No ale tá čo česté. To vrátime Robkovi, lebo Robko ešte nedostal. A bar sa speje, vieš. Už mám len taký veľký zub. Toto je veľmi škodlivostný, ale skončí. Taký je Robko, nevidíš? Dobre už. Nevyspievajte sa. Dobre. Nechajte ho tak, jak je. No, chod, daj sa do poriadku. Ja ešte potom natočím ľuďom, že jak vyzeráš. Už ostriali, oholení, že by mali takú predstavu o tebe, že by na teba nezabudli. Čisto jak lelenc budem vyzerať. Budeš dobre vyzerať. Sú tam akože nie, že boli. Ja som stále, kúkaj, oholený, ostrihaný, aj teraz som veľa steny len, ale furt sa tak akože dávam. No vidíš, tu, daj dole hlavu. Ešte. Tu by som mu spravila, tak, však ukáž. Tak, tu dve vajíčka. Nedonesiem ti rebrík. Vidíš to? No a mal by účest. Dobre, na chvíľu ukážem ešte ľuďom, jak vyzerá už upravený. No, kdež sa, ale to musíš bez nasádky, tak jak je, vieš, aj bardu daj dole. A bude mladší. A kde ideš tam? Do pelny choď. Dobre, more, to už robíš toho toho. Takže vidíte tu, kde už je ostrihaný, oholený. Môj pravý syn, vidíte? Spravili zo mňa lelenca. Troška je chmuravý, ale v pohode, čo poviete? Dajte koment, že či dobre som zrobil a pôjde, že som ho troška oholil, lebo vidíte, ja myslím, že ešte lepšie vyzerá, jak vyzeral. No a čo, Ďoďo, povieš? Nie, čo si. Ja som taký, vieš, tlustý. A keď máš bradu, tak trošku lepšie Ale vyzeráš. teraz vyzeráš ešte štihlejší. Hej? Hej, Čo si. a mladší. Tak, akože nemám veľa rokov. Brada, nie? Brada veľa robí. Joj. Dobre, tak, jak je. Vyrastie mi a však sa mi hej. zregenerujú vlasy. Však hej, aspoň ti zhustne tu tá kopoňa. Čo máš? Kopoňaš. Až chorý si ešte? Trošku. Nie, akože nie veľmi, len som cítil z toho prachu, čo som robil u teba za jeden deň, som ochorel z roboty. Nie si zvyknutý robiť, nie? Ochorel si Manuálne z roboty. nie. Ochorel si z roboty, čo? Nie, tá z prachu. No a čo teraz, čo piješ? Santex. Som ti navrel. Aj mne? Centex sošno. No a páčil sa ti pranka po ne? Komu by sa dačo také páčilo?
Však počkajte, čo ja vymyslím na vás. Na Robka A treba. ešte teraz je doma tá na ňo a potom, jak už pôjde do roboty, tá na teba. A nám na sebe už utri sebe nožtek odo mňa. Na mamu treba spraviť, nie na mňa. Na mamu nie, lebo mama je žena. Ona si nezaslúži také. Chudák mama. Ale ty sa zaslúžiš. Mne dajte pokoj. Si mal strihal do hola. Že mne dajte pokoj. Ja sebe radšej idem dať Semtex. Mal som misku Barberovi radšej. Už kde tak pôjdem vonku? Musím čakať 2 mesiace, až tak pôjdem vonku. Ale čo Barber by ti to tú lisínu opravil, alebo čo? Ak len tak by ťa ustrihal, jak teraz ty si sa ostrihal. Jak by ti opravil to tú lisínu? Čo by ti tam nastrelil vlasy? A teraz mám šišatú hlavu. Dobre máš, čo? Len vydumujete všetko. Končíte za toto, končíte. Ja vám hovorím, že hej, Aj. za toto končíte. Dávaj pozor, že by si ešte horšie nedopadol. Nie. Už vám nenaletím, už nepôjdem spať. A jak? Budeš stále hore, ne? Tá hej, No tá. už nebudem spať. Pozri sa, ja keď idem spať, ja idem do svojej spálne spať. A keď pôjdem do svojej spálne spať, tak ja tam mám kľúčik, ja sa zavriem. No, dovi. Ahoj. Nevadí. Takže tak, ľudia. Tak mu treba. Nemá robiť frajeriny. A nič len frajeriny s tou bradou robil, no. Už on má bradu. A v brade mal toto. Bloštice. V brade som mal toto. Hniezdo. ešte zo Vianoc. Hniezdo. Mravce. Nemal som, ja som mal čistú furt. Ja sa kúpem. A jak? Šalát mal ešte od Vianoc. Od Vianoc som tam mal ešte šalátu. Hej, dobre, končíme. Ja sa s vami ľúčim, ľudia. Čus. Čaute. Čauko. Máte sa pekne, zdraví vás pozbosovali.